Ja som sa snažila si teda pripraviť niečo, čo by bolo využiteľné naozaj pre všetkých. Tým, že som doktorka, som zvyknutá veľmi na také ako vzdelávacie akcie, kde je to nabité informáciami. Snažila som sa v tom brzdiť, aby to nebolo vyslovene ako určené na účely diagnostiky, ale aby to zároveň dávalo istú vážnosť alebo nejaké ako fakty k tomu, o čom ideme hovoriť. Tak, keď chceme hovoriť o spektre autistických porúch, tak musíme sa trošku dotknúť aj neurodiverzity alebo neurodivergencie. Nebudem o tom hovoriť veľa, lebo bude o tom hovoriť Ľudská Jakabová teda po mne viac. Ale vzhľadom k tomu, že čím ďalej, tým viac sa tento pojem v súvislosti s autizmom spomína a častokrát možno aj v súvislosti teda s tým, že hovorím, že áno, rozoznávame neurodivergenciu, že teda hovoríme o nejakej vrodenej alebo získanej črte, kedy naozaj tie ľudské mozgy fungujú inak, že je to vlastne len nejaká ako typológia centrálneho nervového systému, tak mám pocit, že niekedy sa z pohľadu môjho ako lekára trošku ako keby bagatelizujú možno autistické poruchy, respektíve častokrát prídu ľudia, deti naladení tak, že áno, je to nejaká výnimočnosť, naozaj netreba ich brať ako chorých ľudí, lebo nehovoríme o chorobe, ale prináša mnohé problémy a to si myslím, že sa potom nejakou ako len bagatelizáciou alebo tým pohľadom, že my sme jedineční, môže ako vlastne v tom stratiť. Pamätám si, ako mi sama moja kamarátka, mamina 2 autistických detí povedala, že keď niekto povie, že je to dar, že má 2 deti s autizmom, tak to tak teda väčšinou neprežíva, lebo pre ňu je teda každý deň častokrát bojom od rána až do večera. Ja som si pripravila pre vás aj tento obrázok, kde som sa snažila vlastne ukázať fungovanie mozgu, respektíve. Vyšetrovali sa mozgy neurodivergentných a neurotypických jedincov a na tomto obrázku máme možnosť vidieť pomocou teda funkčného fMRI, čo je zobrazovacie vyšetrenie, ktoré ale vyšetruje vlastne za takých ako prirodzených podmienok, nedáva sa žiadna kontrastná látka, ale dávajú sa tým ľuďom, ktorí sú vyšetrovaní nejaké jednoduché úlohy. Musia niečo prepočítať alebo musia nad niečím skrátka premýšľať a zobrazujú sa alebo fotia sa záznamy mozgov, ako vlastne ktoré časti sú sfunkčnené, kde teda prebieha nejaký zvýšený metabolizmus a ktoré časti mozgu sú zapojené do riešenia tej úlohy. Čiže tu máme možnosť vidieť, že pri neurotypických vlastne len menšia časť oblasti mozgu je zapojená, ale u neurodivergentného je tých prepojení vlastne veľa. Hej? Čiže my už vieme, že tie mozgové prepojenia o neurodivergentných a to sieťovanie je omnoho ako keby bohatšie, širšie, majú viac prepojení, niekde menej. Hej? Čiže nie je to len o tom, že by teda oni naozaj mysleli viac, cítili viac, to sa všetko deje, ale vlastne toto zobrazuje aj to, že na nejakú možno aj jednoduchú úlohu oni musia, aj ich mozog musí využiť a minúť vlastne viac energie, zapája viac častí mozgu, čo je častokrát aj dôvodom, prečo tie deti aj na malý podnet majú veľmi malú frustračnú vlastne toleranciu. Hej, že pre nich nejaká bežná banálna úloha, ako je len ráno vstať a ísť do školy, je tak náročná, že sa z toho vyčerpú. Že skrátka ten ich mozog musí pracovať viac. Ja teda ako psychiater, keď ku mne už príde pacient, alebo teda prídu rodičia s podozrením, že dieťa majú na autistickom spektre, tak vlastne ja sa musím držať toho, že sa bavíme o neurovývinových poruchách. Neurovývinové poruchy sú vrodené poruchy, hej, začínajú už vo veľmi skorom rannom detstve a vždy, keď sa teda bavíme o autistickom spektre, tak sa častokrát prejavia už pred začatím školskej dochádzky. Sú teda charakterizované vývojovými deficitmi, ktoré bývajú funkčnou príčinou narušenia v osobnej, sociálnej, školskej, pracovnej oblasti. A teda my vidíme, že to, čo neurotypické deti v danom veku, v danom vývoji zvládnu, tak tieto deti väčšinou s tým naozaj majú problém. Rozsah tých obmedzení býva vlastne široký. Môže to byť jedna nejaká solitárna vec, ktorá im spôsobuje problém, až po vlastne široké spektrum celkového fungovania od spánku, jedenia, hej, sú hypersenzitívni, hyposenzitívni, nezvládajú bežné úlohy, nezvládajú sociálnu interakciu, komunikáciu.
A teda, čo už sa tak ako viac a viac vidí a vníma a popisuje je, že častokrát tieto deti, keď sú na autistickom spektre, tak tým, že patria do skupiny tzv. Neuroatypických, tak oni takmer nikdy neprídu ako keby že len s izolovaným problémom, že by prišli len ako v úvodzovkách, že čisto len dieťa na spektre alebo čisto len dieťa z ADHD. Oni častokrát, je to akoby rôzna zmes rôzneho vyjadrenia tých symptómov z rôznych okruhov. Čiže to sú neurovývinové poruchy, kam aj teda autistické spektrum patrí. Tu som si tiež pripravila taký obrázok, že čo vlastne, keď hovoríme o neuroatypii a neurovývinových poruchách, že čo všetko tam patrí. Hej? Že nie je to len autizmus, sú to poruchy, špecifické poruchy učenia, je to ADHD, sú to tiky, Tourettov syndrom, a potom už ďalšie akoby rôzne dysregulácie, senzorické integrácie. Už tam niekto radí aj ďalšie poruchy, čo sa týka akoby zo spektra psychiatrie, aj bipolárne poruchy, aj schizofréniu. Vlastne už sa to rozširuje, ten pohľad na to, že akákoľvek odchýlka alebo nejaká zmena, ktorá je potom dlhodobá a spôsobuje ťažkosti, sa radí medzi neurodivergenciu. Čiže nie jedenkrát príde ku mne rodič, ktorý má dieťa na autistickom spektre, a to dieťa je extrémne hyperaktívne. Hyperaktivita nie je súčasť autizmu, ale tie deti v podstate majú častokrát možno viac problém s tou hyperaktivitou potom v tom praktickom živote ako s tým samotným autizmom. Alebo prídu deti, ktoré majú Aspergerov syndróm, ale ich hlavný problém je extrémna porucha pozornosti. Čiže nejako dokážu zvládať tie bežné nároky v rámci autizmu, ale je pre nich naozaj veľmi náročné sa sústrediť a tým, že tých prepojení v tej hlavke skrátka majú viac, tak sa naozaj vyčerpajú pri úlohách, ktoré ich spolužiaci úplne zvládajú a častokrát sa stáva, že tie deti, ktoré napríklad sú nadpriemerne inteligentné, majú vysoký intelekt, tak nie sú schopní vôbec školskej dochádzky, lebo sa vyčerpajú tak, že ako vidím u nich syndrom vyhorenia. Že z veľmi úspešných detí sa pomalinky stávajú invalidi, pretože nie sme akoby, ani oni nie sú úplne akoby schopní tú záťaž zvládnuť a my nie sme častokrát schopní im ako keby vytvoriť tie podmienky tak, aby to zvládli. Dobre, tak keď hovoríme už konkrétne o poruchách autistického spektra, bavíme sa o vrodených neurovývinových poruchách, ktoré teda ovplyvňujú fungovanie mozgu. Tak sme na to nahliadali na autizmus ako na takú triádu ťažkostí, kde sme zhodnocovali vždy schopnosť socializácie, komunikácie. A potom u týchto detí vlastne v správaní vždy bolo vidieť nejaké stereotypné, repetitívne správanie. Dneska sa to trošku mení, ako sme prešli z MKH 10, z DSM-4 na DSM-5 a MKH 11, čo sú diagnostické klasifikačné systémy, tak už nahliadáme na autizmus a spektrum autistických porúch ako na diádu, ale ono v nejakom praktickom zmysle sa vlastne len akoby zlúčila tá časť o komunikácii a socializácii do jednej. Že vlastne nemôžeme úplne oddeliť komunikáciu od socializácie, lebo komunikujeme v súvislosti vo vzťahu s niekým, čiže vlastne sa na tento deficit nahliada ako problémy v sociálnej komunikácii, v sociálnej interakcii. A teda ide o celoživotnú záležitosť, ide o celoživotný stav. Takže dieťa z toho nevyrastie, je to vlastne nevyliečiteľné, keďže je to neurodivergencia, nejaký ako typ mozgu, nemôžeme očakávať, že sa z toho ako v úvodzovkách vylieči, ale ľudia, ktorí s deťmi na spektre pracujú, o tom som sa teda viackrát bavila, aj sme sa o tom viackrát rozprávali, tak tým, že je to spektrum veľmi široké a naozaj môže byť akoby malý počet veľmi slabých príznakov po veľký počet veľmi závažných príznakov, tak pri správnej intervencii v podstate už od malička je možné, že to dieťa vlastne ako keby vypadne z toho spektra. To znamená, že ono síce neuroatypické stále je, ale už tie závažnosti a problémy, ktoré by normálne naškálovalo, vlastne nesplní. Čo je dobré a povzbudzujúce vlastne pre rodičov, že to nie je nejaká ako už jasná správa, keď zistia, že teda dieťa majú na spektre, že už sa s tým nič nedá, je to vlastne len celoživotný problém, tak to tak nie je. A ja to takisto vidím, keď prídu ku mne rodičia na diagnostiku a potom ja vždy s nimi sa dohodnem, že raz do roka ich chcem vidieť, aby sme vedeli, aká tá dynamika toho dieťaťa je, či sa niečo mení alebo nemení v čase, ak by v nejakom čase nastal problém, aby sme si vedeli dohľadať, opakuje sa nám to vždy v novembri, tak asi v tom období budeme hľadať nejakú ako potenciujúci nejaký faktor. Tak teraz som stratila myšlienku.
tak vidím, že rodičia, ktorí s tými deťmi pracujú, tak tie deti veľmi napredujú, ale tí rodičia, ktorí z nejakých dôvodov, ja ich nikdy ako nezaviňujem v tom, nemajú tú možnosť alebo nepracujú, tak to dieťa väčšinou stagnuje, alebo tie pokroky sú vlastne veľmi maličké. A nedalo mi nedať aj tento slajd do tej prezentácie. Vlastne dneska sa hovorí aj v súvislosti s ADHD aj s autizmom, že je to ako veľmi moderné, veľmi populárne a že teraz už všetci sú autisti a majú ADHD a každý chce byť výnimočný. Tak vlastne ako to v skutočnosti je, že my už vlastne od minulého storočia ten pojem autizmus rozoznávame v úplne ako ďalekej histórii. Bolo ešte neodlíšiteľné, keď sme hovorili o autizme a vlastne o skorých psychózach, o schizofréniách s veľmi skorým začiatkom. Pretože existuje vlastne forma schizofrénie s veľmi skorým začiatkom. To sa naozaj týka detí okolo 3 rokov, ktoré keď sa toto procesuálne ochorenie vlastne rozvinie, tam už hovoríme o ochorení, tak ten výsledný ako keby obraz toho dieťaťa s tým daným mozgom, ktorý si zažíva tento ako keby, že psychotický rozvoj sa potom podobá na autizmus. Ale vlastne prapríčina nie je v tej vývinovej poruche, ale prapríčina je v tom, že sa rozvinie ako keby patologický proces potom, ktorý keď zasiahne vlastne vyvíjajúci sa mozog, keď sa ešte len vyvíja reč, ešte len vlastne vyvíjajú všetky psychické funkcie, tak v konečnom dôsledku to môže vyzerať ako autizmus. Čiže úplne v ďalekej histórii si myslím, že vlastne sa to ešte nedalo, sme nemali toľko informácií, aby vedeli adekvátne rozlíšiť, že tu sa naozaj jedná o dieťa v psychóze a prekonanej psychóze a tu sa jedná o dieťa s neurovývinovou poruchou. Takže úplne prvý Eugen Bleuler, ktorý vlastne je spojený aj vôbec so štúdiom schizofrénie, priniesol ten pojem autizmus a veľmi dlho sa vlastne pojem autizmus spájal aj s takým ako schizofrenickým uzavretím. Ľudia, ktorí trpia teda najťažšími formami schizofrénie, oni sa tak sociálne stiahnu, je pre nich veľmi náročné sociálne fungovanie a tam sa to prvýkrát ako vlastne v súvislosti s týmto správaním popísalo, že sú ako autistickí, majú autistické myslenie, že bolo veľmi ťažké k ním nejak preniknúť, pochopiť ich a pre nich bolo ťažké nejakým spôsobom fungovať. Ďalej sa teda s detským autizmom alebo s autizmom ako takým spájajú dve mená. Leo Kanner, on vlastne popísal takých tých podľa MKH-10 starou terminológiou by som nazvala, že jadrových autizmov. To sú deti vlastne s detským autizmom, takouto najťažšou podobou, ktorú už ale nediagnostikujeme, to si povieme neskôr, pretože ten pohľad od takého kategorického z histórie prešiel skôr so zameraním na funkčnosť dieťaťa. Čiže podľa starého diagnostického manuálu, ktorý ale ešte stále na Slovensku máme, sa autizmus rozdeľuje na detský, atypický, Aspergerov syndrom a ďalšie podjednotky, ale vlastne už nový diagnostický manuál a ten ako keby najnovší pohľad sa nedelí na rôzne kategórie, ale skôr sa pozerá na funkčnosť, že všetko zaradíme do porúch autistického spektra a potom podľa funkčnosti ich vlastne rozdeľujeme, že už nám až tak veľmi nejde o to, že či to začalo pred 3. rokom alebo po 3. a veci, ktoré vlastne v praktickom živote pre nás veľa neznamenajú. Ďalej, s príchodom rozvoja psychoanalýza priniesla veľa dobrých vecí, ale aj pár negatív, tak sa objavilo vlastne teória, taká chybná teória, že deti, u ktorých sa vyvíja autizmus, tak sa začali obviňovať maminy, že to sú tie chladné maminy, ktoré vlastne sa volali, že matky s chladničkou, ktoré vlastne ako nedostatočne stimulujú dieťa a to dieťa sa ako uzavrie pred svetom. Čo podľa mňa bola ako veľká tragédia, pretože tie mamky, ktoré mali deti s ťažkosťami, bolo to pre nich náročné od narodenia, boli preťažené, vyhorené, depresívne, že sú mamičky, čo páchajú samovraždu, tak ešte boli aj zavinené, že môžete si za to vy. Takže našťastie už sme za tým, aj keď teda ešte občas sa mi stáva aj v odborných kruhoch, že tak trošku sa to niekde v tej staropamäti niektorým odborníkom lepí na päty a majú tendenciu sa tak ako podozrievavo pozerať na tých rodičov, že čo sa tam doma deje, keď to dieťa je také alebo onaké. Ale určite, keďže ide o neurovývojovú poruchu, tak žiadna vlastne dynamika v rodine to nemôže spôsobiť. Že my sa naozaj bavíme už o zmenenom centrálnom nervovom systéme počas embryonálneho vývoja. Čiže sú deti, ktorí majú rodičov chladných a môžu na nich kričať, môžu byť veľmi zlí a môžu ich zanedbávať, môžu ich týrať, ale výsledkom nebude určite autizmus potom v tom vyjadrení. Takže ďalej, ako som vravela,
sa ten pohľad na autizmus, prvé klasifikačné systémy v Amerike, DSM-3, DSM-4, potom ekvivalent k tomu ten európsky, hovoril teda viac o tej kategorizácii, hovorili o pervazívnej vývinovej poruche. Tým chceli vyjadriť to, že tie prejavy autizmu akoby prechádzajú celou tou funkčnosťou všetkými psychickými funkciami, to je vlastne to slovko pervazívne, že vlastne nedá sa oddeliť žiadna psychická funkcia od toho zasiahnutia autizmom. Potom sa to začalo teda rozdeľovať na autizmus, ktorý začal pred 3. rokom života, po 3., ale ako som už povedala, tak dneska nám to je vlastne v zásade jedno, aj keď je to dôležité z diagnostického hľadiska, ale z toho praktického a v tom praktickom živote už naozaj nám je jedno, že či tie prvé zmienky boli pred 3. alebo po 3. roku života, pretože my vieme, že vždy ten prejav symptómov alebo ťažkostí je akoby súhra jedinca a súhra prostredia. To znamená, že častokrát, keď majú rodičia veľa energie, kapacity, tak sú schopní ako keby prispôsobovať to prostredie tým deťom natoľko, aby potom tie ich ťažkosti boli ako keby prakticky čo najmenšie. Že oni sa už ako snažia svoj život zabezpečiť tak, aby dobre, tak ješ 3 jedlá, budeme non-stop celá rodina variť iba 3 jedlá. Tak nechceš sa dať ostrihať, no tak ťa nedáme ostrihať, máš problém so zmenami, no tak nebudeme nikam chodiť a snažia sa vlastne ten ich život zmeniť natoľko, aby nebola úzkosť, panika, krik, pláč, nejaké sebapoškodzovanie, ale potom, keď tie deti vlastne prídu do inštitúcie, či už v škôlke, tak tam už to nie je možné, aby dostali taký akoby v úvodzovkách full service a vtedy sa to prejaví. Tie ťažkosti sa vlastne naplno prejavia, čiže my nemôžeme povedať, že to vzniklo zrazu v tej škôlke, ale keďže už to prostredie nebolo také ako 100% vyhovujúce tým potrebám, to si potom neskôr povieme, že vlastne prečo to ani nie je úplne dobre 100% vyhovovať, tak vtedy sa viac prejaví to, že to dieťa naozaj ako neznesie byť s niekým, nerozumie tomu, že nemôže niekomu vidličkou pichnúť do oka a podobne. Že už tam proste nie je ten rodič, ktorý sleduje každú potrebu a každý pohnutok toho dieťaťa. Už rozprávam nejak veľa. Dobre. Ja som si dovolila sem uviesť vlastne aj tie diagnostické kritéria najnovšie podľa DSM-5. Majú teda také Ačko, Bčko, v tom Ačku tie body, pozerám, že sa mi to prepísalo. To Ačko sa týka teda tej sociálnej komunikácie, sociálnej interakcie. My už teda vieme, že tieto deti majú tzv. Atypickú ozvláštnenú socializáciu, to znamená, že to môže byť znova spektrum od dieťaťa, ktoré absolútne vidí niekoho niekde uteká odtiaľ, zahrabe sa pod zem. Mala som pacienta, čo sa v škôlke začal zahrabávať do piesku, keď mal byť s deťmi, akože vyslovene absolútne odmieta, nerozumie, je to pre ňoho náročné, je to pre ňoho veľmi zaťažujúce s niekým byť a to môže byť ako keby z akýchkoľvek dôvodov, keďže oni naozaj tie prepojenia majú akoby intenzívnejšie, bohatšie, tak to môže byť od rôznych ako keby senzorických vecí, to znamená, že oni môžu cítiť nejaký ako nepríjemný pohľad, alebo ich senzorika, keďže je zvýšená, tak môžu nejaké zvuky vnímať veľmi bolestivo. Potom je pre nich desivé to, že oni nevedia vlastne odčítať mimiku alebo nejaké gesta. To mi aj pacientky, ktoré sú už adolescentky, napríklad s Aspergerovým syndromom, hovoria, že ja sa strašne chcem kamarátiť s tými deťmi na tom Gimply, ale ja nechápem, o čom sa bavia. Ja nechápem, keď sa na mňa nejako pozerajú, že čo to znamená. Ja neviem, ako mám začať konverzáciu, neviem, ako ju mám ukončiť. Čiže pre nich je to, ako keby ste si predstavili, že vás presadia na nejakú úplne inú planétu, kde sú úplne iné tvory a vy vlastne neviete, ako medzi takými tvormi fungovať. Čiže tak je to aj pre nich. Tí, čo majú tú nejakú ako frustračnú toleranciu trošku vyššiu, tak oni sa snažia načítavať, vyhodnocovať, učiť sa, pokus omyl, skúšať to, ale vlastne pre nich to častokrát vôbec nie je autentické alebo uspokojivé. Oni sa len snažia nejakým spôsobom zapadnúť. A teraz znova, to, že ako veľmi ich to dokáže časom akoby v úvodzovkách položiť, alebo to vedie potom k rozvoju komorbíd, je o tom, že aký majú vysoký intelekt, lebo inak o tom zapadnutí uvažuje dieťa s vyšším intelektom ako s nižším, aké majú naozaj kapacity, energiu a potom ako vážna je tá ich samotná symptomatológia. Keď sú veľmi hypersenzitívne, tak aj napriek všetkým snahám oni sa veľmi rýchlo vyčerpajú. Že to už sú deti, čo po 3. vyučovacej hodine majú dosť, pretože sú stále atakovaní zvukmi, vôňami, pohybmi,
sú sociálne preťažené a už vlastne aj keby možno mohli, tak už nemôžu, hej, viac ten rozvoj nemôže napredovať, prídu domov a častokrát tí rodičia hovoria, že v škole je zlatý, nemajú s ním žiadny problém, ale príde domov, prídu meltdowny, sú hrozne unavené, plačú, nevedia sa zregulovať, pretože sa natoľko preťažili za tak krátku dobu vlastne v tom školskom prostredí. Takže toto sú diagnostické kritéria, to Bčko, to sú tie stereotypné prejavy. My vlastne vidíme u jedincov s autistickým spektrom, že vždy sa u nich vyskytujú nejaké ako stereotypné prejavy alebo nejaká potreba nemennosti, rigidity, potrebujú svoju rutínku, potrebujú, aby veci nejakým spôsobom ako nasledovali tak, ako sú zvyknuté, ako majú radi, alebo často opakujú rovnaké výrazy, rovnaké slova, alebo sa hrajú rovnako, hej, že tá hra nie je taká bohatá, rôznorodá, častokrát nie sú schopní ísť do nejakej fantazijnej hry, hej, že majú potrebu tej nemennosti a to z toho dôvodu, že pre nich je naozaj svet veľmi mätúce miesto, oni mu nerozumejú, sú z toho úzkostní, niekedy až tak, že vlastne majú panický záchvat. To, čo je vlastne meltdown, tak to je panický stav, hej? Že už ich úzkosť presiahla nejakú hranicu a už to nie sú schopní zregulovať. A táto ako keby, že rutinka a tie stereotypné prejavy je niečo, čo im zabezpečuje vlastne zmiernenie tej úzkosti. Čiže oni to vyžadujú, aby sa z toho v úvodzovkách nezbláznili. Potom je akoby problém v tom, čo som tak načrtla, aby sme vlastne nezostali úplne v tej rigidite, lebo oni ako rastú a vyvíjajú sa, tak ich aj kompetencie a schopnosti, aj možnosti niečo zvládnuť sa postupne rozširujú. Väčšinou to tak je, nie vždy, ale väčšinou áno. Čiže keby sme my stále to dieťa ako viedli a vychovávali a udržiavali v tom prostredí ako trojročné, tak vlastne mu znemožníme nejaké fungovanie, ktoré by dosiahol, keby bol starší alebo keby bol dospelý. Čiže v nejakom čase je pre rodičov hrozne dôležité, aby pochopili, že čo to ich dieťa potrebuje, aby sa upokojilo, aby zrelaxovalo, aby teda úzkostné nebolo, ale postupne potom hľadať cestičky, aby tá flexibilita trolinku, kde môže proste narastala, aby chápali, že ja neviem, nemusia sa bať tých spolužiakov, alebo aby si vedeli povedať, dobre, už máš toho veľa v triede, tak pôjdeš za pani učiteľkou a ideš do relaxačnej miestnosti, alebo ti nejakým spôsobom skrátime ten rozvrh v škole, aby vlastne v tom vedeli urobiť aspoň nejaký ako pohyb, alebo minimálne, aby zvládli ustať to, že keď niečo nie je podľa ich predstav, a to môže byť aj 4 vlasy trošku inak stoja, my to nechápeme, oni to cítia veľmi intenzívne, tak aby vlastne z toho naozaj nešli do paniky, že to proste je pre nich no-go, neexistujúci bod, nedokážu nezvládnuť to výjsť z domu, lebo 4 vlasy trošku inak stoja. A tam sa naozaj nejako nebavíme o v úvodzovkách rozmaznaní alebo hystérii, ale oni to proste cítia, hej? Že oni aj ten vlas cítia na tej hlave inak. A je to pre nich neprekonateľné potom to zmeniť. V tých diagnostických kritériách ešte raz je dôležité, aby vlastne my sme naškalovali už niečo od ranného detstva. Príznaky teda musia spôsobovať klinicky významné narušenie. To znamená, že niekedy ku mne prídu rodičia, majú to podozrenie, veľa si načítali, a aj vidíme, že by dieťa mohlo byť na spektre, ale v zásade ja mám aj taký postoj, že vlastne pristupujeme k tej diagnóze, že už ju stanovíme až v momente, keď ako je to k niečomu dobré, alebo keď naozaj nám to akoby niečo prináša. Že nerobíme to automaticky hneď, aj keď tí rodičia to podozrenie majú, lebo by tam malo byť nejaké funkčné narušenie. Ako malo by to, už keď hovoríme o neurovývinových poruchách, mali by sme niekde tú poruchu ako keby vidieť. Ne? Čiže nerobíme to samo o sebe len kvôli diagnóze, čo toto teda sa stáva úplne minimálne, že by skôr tí rodičia to videli a nebol by to problém. Ale len chcem vyjadriť, že takisto ako pri autizme, tak aj pri ADHD. Je veľa ľudí, ktorí to ADHD má, ale nepotrebuje to diagnostikovať, nepotrebuje to liečiť, lebo dokážu nejak ako fungovať aj napriek tomu, že teda majú tie zmeny a že naozaj o nich môžeme hovoriť ako o neurovývinovej poruche. Ale kým teda tam nie je reálny problém, tak to proste nediagnostikujeme a nasilne liečíme. A teda vždy sú tam nejaké vylúčujúce kritériá, že kedy vlastne nemôžeme diagnostikovať autizmus, to si povieme trolinku neskôr. Toto som už popísala, hej, čiže sme prešli z toho kategorického prístupu na dimenzionálny, že je to jedno spektrum, ale pozeráme sa na tú funkčnosť. Ale čo špecifikujeme, tak teraz sa vlastne rozdeľujú sú deti alebo ľudia s poruchou autistického spektra bez alebo s poruchou intelektu, to je jedna špecifikácia, potom s pridruženou poruchou reči alebo bez poruchy reči.
A potom my už dneska vieme, že častokrát ten autistické spektrum je spojené s nejakými genetickými poruchami alebo somatickými. Takže to nás tiež zaujíma. Ja som nejaké tie genetické syndromy najčastejšie vám tu uviedla, popísala, ale tým, že genetika napreduje neuveriteľnými krokmi, tak ja sa vlastne mám pocit, že učím častokrát každým jedným pacientom a každým jedným dňom, pretože už naši genetici, lekárska genetika vie vyšetriť rôzne deplécie, polymorfizmy, duplikácie, mikrodelécie, ako keby, že také minimálne zmeny v tom genofonde, ktoré už ale my vieme, že naozaj u väčšiny ľudí majú aj autistické rysy, alebo prináša to nejakú ako poruchu. Čiže ja veľmi často, keď tam je podozrenie, a podozrenie pre mňa je napríklad už aj morfologicky trošku, keď je to dieťatko akoby zmenené, že nemá teda typický habitus, má zmenené očné štrbiny, vyzerá trošku inak nožtek, prípadne nejaké iné telesné anomálie sú pozorovateľné, tak vtedy ja už uvažujem vždy o genetickom vyšetrení, lebo tuším, že tam nejaké prepojenie bude. Rodičia sa toho často boja. Ja stále úplne tomu nerozumiem, ale ako chápem, že každý môžeme mať nejaký dôvod na strach, ale ľudia sa väčšinou toho boja dať to genetické vyšetrenie vyšetriť, boja sa toho akoby výsledku, ako keby to bol nejaký ako ortiel ešte horší, že sa to potvrdí. Častokrát sa boja tomu, chápem, že aby sa vlastne nezistilo, že oni sú nositeľmi autizmu, čo tak vôbec nie je, pretože keď to dieťa vyšetrujeme, jemu sa zoberie krv, analyzuje sa jeho vlastne krvička, ale my nezistíme, že či je niekto nositeľom v rodine alebo nie, pokiaľ teda nejde o genetický syndrom. Ale čo je viac menej istota, tak my už vieme, že ak sa nejaká neuroatypia v rodine vyskytne, tak to v tej rodinnej línii z nejakej strany proste ide. A môže to mať rôzne podoby. Neznamená to, že keď je dieťa autista, tak aj rodič je autista. Často stačí, že mi povedia, môj starký, a ja som mal vždy poruchy učenia, ale viete, to sa neriešilo, hej, že bol som taký alebo onaký, mal som 3 z nejakého predmetu, alebo ma vyhodili zo školy. A to už vidíte, že tam určite špecifická porucha učenia bola, čiže si tým ako trošku potvrdzujete ten scénar, že áno, tá neuroatypia v tej rodine je. Niekedy je to úplne jasné, keď prídu deti s podozrením na Aspergerov syndrom, častokrát už vlastne je také diagnosticky významné aj stretnutie s rodičmi. Alebo to potom aj sami povedia, že čím viac si čítam o tom mojom dieťati, tým viac si uvedomujem, že ja som na spektre, ale som sa proste naučila maskovať. Že naučila som sa v tom nejak ako chodiť, aj keď celý život tí ľudia majú pocit, že si nerozumejú s ostatnými, že sem ako keby úplne nepatria, že im to všetko nedáva veľký význam, ale nejako si ten život žijú. Vypichla som ešte taký pojem, ktorý sa často teraz používa, to je teda stimming, sebastimulačné správanie. Úplne akoby z medicínskeho hľadiska sa nedá oddeliť stimming od stereotypných prejavov, čiže je to skôr také, by som povedala, taký trošku ako moderný, skôr sociologicky používaný pojem, pretože aj keď robia nejaké stereotypie, že sa kolíšu alebo točia si ručičkami, to vlastne naplňa tú podstatu stimmingu, že sa nejakým spôsobom regulujú. Oni si tak môžu buď regulovať úzkosť, alebo si tým regulujú presýtenie podnetmi, alebo naopak, keď majú hyposenzitivitu, že oni vlastne sú deti, ktoré sa udrú, krvácajú a oni to nezachytia bolestivo ako podnet, čiže keď majú pocit, že vlastne to prostredie je málo podnetné, aj vtedy je prítomný stimming. Čiže buď si regulujú, keď sú hypersenzitívne, alebo aj hyposenzitívne úzkosť, vlastne čokoľvek, je to taký upokojujúci spôsob fungovania. A ten stimming môže mať akoby rôzne podoby. Tu som tiež nejaké ako točenie prstami, skákanie, neustále chodenie, že sú deti, ktoré hodiny chodia hore-dole po byte, upokojuje ich to trhanie vlasov, môže to byť vydávanie rôznych zvukov, ale aj sledovanie niečoho, že ich upokojuje, ja neviem, rovnaké blikanie, keď sa na to pozerajú hodinu v kuse. Ja som to myslím, že aj rozdelila, že typy stimmingu môžeme rozdeliť na pohybové, fyzické prejavy, zvukové, dotykové, aj olizovanie nejedlých vecí, čo kedysi vteda, a ešte dneska to máme v MKH 10 ako piku, akože jedenie nejedlých vecí, dlho sa o tým uvažovalo, že prečo to tie deti robia, že im to ako dodáva možno nejakú chýbajúcu látku v tele, tak dneska sa to už radí medzi stimming, že oni sa vlastne stimulujú, majú ten chuťový vnem, ktorý ich nejakým spôsobom reguluje. Napadol taký vtip, že včera to aj náš pes začal robiť, ale verím, že nie je na spektre.
Ale keď som si pripravila ešte poslednú časť prednášky, tak si hovorím, Beky, čo ty tu robíš, stimming? Dobre, v tej diagnostike, to je také trošku smutná časť detskej psychiatrie u nás na Slovensku, že my máme vlastne len 3 štandardné postupy diagnostiky. Hej. Zatiaľ nikto proste sa k tomu nemal, aby sme ich urobili viac, aby sa potom vlastne nestávalo to, že ide človek od lekárovi k lekárovi a každý urobí podľa najlepšej vôle a vedomostí, čo ale ani musí byť v súlade s najnovšími poznatkami. A keby aj bolo, tak je to hrozne metúce potom pre tých ľudí, že im povie ten, že toto je tak, nie, to nemá takú diagnózu, druhým povie, má takú diagnózu, potom ďalším povie, nedávajte tieto lieky. Ako je to potom veľmi náročné, hlavne pre tých rodičov, že podľa koho sa majú viesť. Tá diagnostika autizmu je multioborová. Sice ako keby, že v definitíve tú diagnózu finálne musí dať detský psychiater, ale oni si prejdú vlastne takým kolečkom a ja si tiež akoby ako detský psychiater nemôžem dovoliť, pokiaľ to nie je naozaj úplne ako jednoznačné, že už po tých rokoch a tisíckach vyšetrených detí nezapochybujete a vždy by ste vlastne mali ísť podľa postupu, ktoré je vlastne štandardným postupom v diagnostike. Tá diagnostika teda je multioborová, vždy je do toho zapojený nie len psychiater, ale aj psychológ, častokrát neurológ, keď je nejaké ako podozrenie, že by sa tam mohlo jednať aj o niečo neurologické. Orel lekár, aby sme vylúčili, že či to dieťa vôbec počuje. Častokrát zistíme, že majú deti poruchy so sluchom, tým pádom ich to ovplyvňuje vo vývoji, ale už som mala aj pacientov, to boli súrodenci, ktorí boli hluchí a ešte mali aj autizmus, čiže je to vlastne niekedy sa to veľmi ťažko rozdeľuje, ale je to možné. A pediatér, to je taká ako novinka možno posledných 10 rokov, že pediatér v 16. mesiaci života dieťaťa by mal dať rodičom vyplniť takú MCHR škálu, kde už sa dá ako keby že odlíšiť, že či sa to dieťa vyvíja v poriadku, alebo sú tam nejaké ako odchýlky v zmysle autistického spektra. Je tých diagnostických škál mnoho, ktoré sú vlastne ako také, že môžu zachytiť príznaky, ale ešte ich nepotvrdzujú a špecifické škály, ktoré teda podľa toho posledného, najnovšieho štandardného postupu by mali byť vyšetrené, aby sme si mohli dovoliť uzavrieť túto diagnózu. Tie škály sú teda ADOS a ADR, to je taký ako zlatý štandard. Ja možno takto prejdem len veľmi rýchlo k tým rozdielom. Vlastne ADOS 2 aj ADR, to je také ako celosvetovo uznávané, používa sa to naozaj v celom svete, keď chceme vyšetrovať autistov a potvrdiť, či tú diagnózu majú alebo nemajú. Čiže je to štandardizovaná diagnostická metóda na posudzovanie autistických porúch. Hovorím to preto, lebo častokrát vlastne rodičia možno s nejakou malou dušičkou, že to tomu dieťaťu nevíde, ako si tak aj sami pre seba spochybňujú, že či sa to vôbec dá vyšetriť, že či na základe tých a tých prejavov už naozaj to musí znamenať to alebo ono, snažia sa to nejakým spôsobom nie vždy ako vidieť objektívne. Tak oni majú vysokú špecificitu, tieto škály. To znamená, že keď sa tam už niečo naškaluje, nejaké vyššie riziko, tak to tak väčšinou naozaj je. A ako hovorím, nikto ako nenaháňa tie deti, že tebe už ideme dať diagnózu, to vôbec nie, ale je to proste nejaký zdroj informácií, že sa potom k tej diagnóze prikloníme. Ten ADOS má 5 modulov a tých modulov má 5 vzhľadom k tomu, možno, že to vlastne väčšina aj viete, že sa rozdeľujú tie moduly podľa vlastne výšky intelektu a reči, pretože my môžeme vyšetrovať dieťa, ktoré je nonverbálne, mentálne retardované a môžeme vyšetrovať dospelého s mimoriadnym nadaním, takže nemôžeme samozrejme dospelému dať sa hrať s bábikami, hej, že je to vlastne štandardizované už podľa intelektu a vývoja reči a je to taký set rôznych hračiek alebo potom rôznych popis situácií, kedy sa sleduje, je to také observačné vyšetrenie, kedy sa vlastne sledujú jednotlivé ako časti tej sociálnej interakcie, že ako na danú hru daný človek reagoval, či vôbec ako dieťa vie si predstaviť, že ubývať nejakú ako bábiku napríklad, alebo sa ukazujú nejaké ako sociálne situácie, kde dajme tomu niekto niekomu zobral hračku a to dieťa začne plakať, tak tie deti vám to ako takto vôbec nepopíšu, hej? Že niekoľko nejakých bazálnych, banálnych situácií, ktoré ako to dieťa, pokiaľ nemá narušenú tú socializáciu a to chápanie kontextu a má dobrú predstavivosť, veľmi pravdepodobne proste vyhodnotí, rozumie tomu, ale tieto deti
to vyhodnotiť nevedia, alebo dospelí naozaj tomu nerozumejú. Hej? Že nemajú veľmi konkrétne myslenie, veľmi len zamerané na to, čo vidíme. Že častokrát tie deti, keď ja im dávam také podobné kartičky a nerobím ale ADR, tak oni vlastne vôbec nechápu, že čo sa na rôznych ako keby fotkách situácií, ktoré sú také ako zjavné, ako napríklad dieťa je v strede v škole, plače, okolo sa mu smejú, ukazujú na neho prstom, tak mi povedia, že tam stojí dieťa. Hej? Že vôbec si ako keby že nevedia domyslieť ten širší kontext. Čo potom je pochopiteľné, keď prichádzajú s tým, že sa napríklad často bije alebo si nerozumie so spolužiakmi to dieťa, že vlastne nám to ako sedí. Hej? Že prečo sa tie veci dejú, že to nie je o tom, že to dieťa znova je zle nevychované, ale je to o tom, že on tej sociálnej interakcii absolútne nerozumie. A potom je to ADR, druhá škála, a to už je taký ako štrukturovaný diagnostický rozhovor s rodičom, alebo už potom s dospelým, kde sa vlastne odoberá anamnéza od útleho detstva, alebo ešte prenatálne až vlastne do aktuálneho stavu. Je tam takých 8 anamnestických oblastí. To môže trvať rôzne dlho, hej, v závislosti od toho, ako je to vlastne náročné, ako veľmi je to také, ako by som povedala, ťažko diagnostikovateľné. Hej? Že keď je to jasné, keď tých príznakov je veľa, sú veľmi závažné, tak to ide rýchlo. Ale keď je to také nejasné, že môže mať aj ťažké, dajme tomu dieťa ADHD, ale už tam je aj niečo ako z autistických rysov, tak o to dlhšie to potom trvá. Ten štandardný postup, spravila som si také screenshoty, vlastne takto to vyzerá tá diagnostika autizmu, čiže je to priame vyšetrenie dieťaťa, potom vývinová história, zaujíma nás teda ten intelekt. Intelekt sa dá od 5. roku života ideálne vyšetriť, dovtedy sa dávajú také vývojové škály, že či pri daný vek to dieťa spĺňa dané schopnosti, alebo teda zvláda veci, ktoré by malo zvládnuť. Robí sa aj logopedické vyšetrenie z toho dôvodu, že vlastne najčastejšie možno taká ako diagnóza v rámci diferenciálnej diagnostiky je oneskorený vývoj reči. Že tie deti vlastne majú celkovo problém s vývojom reči a my už len zisťujeme, že či je to navrúb expresívnej, receptívnej poruchy vývoja reči, čiže je problém len s vývojom reči, alebo vlastne ten zaostávajúci rečový vývoj je len symptómom autistického spektra. To je pre nás vlastne dôležité vidieť. Tak a teraz už vidím, že fakt veľa rozprávam. Také ako zaujímavé pre vás, alebo len dôležité povedať, že keď príde, prečo vlastne ako psychiatr je ten posledný človek, ktorý by tam mal dať to potvrdenie alebo nie, aj keď napríklad v tých škálach to vyjde, tak je to vlastne tá diferenciálna diagnostika. Že aj keď teda to dieťatko symptomatologicky by sa zdalo, že je to na spektre, tak my určite musíme vylúčiť a diagnostikuje sa vzťahová väzba, selektívny mutizmus, fetálny alkoholový syndrom. Musíme sledovať, či tam nie sú ako ďalšie metabolické poruchy. Čiže nie je to len o tom zdiagnostikovať tú jednu vec, ale vylúčiť ostatné a potom ešte sa môže stať, a často sa stáva, že tým, že mnoho tých detí je neverbálnych a nevie povedať, čo im je, tak majú častokrát aj zdravotné problémy, o ktorých nikto nevie, nikto netuší. To dieťa len stále plače, je ako keby problémové, má problém so správaním, ale my zistíme, že má ja neviem, niekoľko baktérií v hrdle alebo nejakú črevnú poruchu alebo zápal čreva, ale keďže to nepovie, tak to nikto nevie. Ono len proste reaguje možnosťami, ktoré má, ktoré vedia byť ako brutálne, hneď ich pošlú ku psychiatrovi, ale keď sa vlastne dovyšetruje, robia sa odbery, odberie sa krv, spravia sa ďalšie vyšetrenia, ktoré sú potrebné, tak zistíme, že to dieťa je proste choré a nikto o tom nevie a keď sa vylieči z toho daného problému, tak zrazu zmiznú aj problémy so správaním alebo s emóciami. Dobre. Podľa veku vylúčujeme tie ďalšie možnosti, ktoré by mohli vyzerať ako autizmus, alebo nie sú. Býva to veľmi taká ako silná separačná úzkosť, keď sú z nejakého dôvodu detičky extrémne pripútané k mamine až tak, že vlastne nie sú schopné ísť medzi vrstovníkov, boja sa toho, nechcú vlastne s nimi fungovať, môžu mať nebodaj ešte aj nejakú ako kombináciu s poruchou vývoja reči a už to môže vyzerať ako autizmus, ale je to vlastne o veľkej úzkosti separačnej a nie o neurovývinovej poruche. Ďalej tie psychotické poruchy, ktoré som spomenula, ktoré vlastne boli už v prazačiatku vôbec uvažovania o autizme, to sa musí vylúčiť. Úzkostné, obsedantné deti z ADHD, keď je to také akože
extrémne silný stupeň ADHD. Tým, že ADHD je tiež neuroatypia, môže mať aj prejavy typické pre autistov, ale nie je dosť na to, aby sme tú diagnózu potvrdili. Poruchy vývoja reči, to sme si povedali, tam vlastne hlavný rozdiel medzi týmito deťmi je ten, že keď v tých 3 ročkoch prídu, tak tie deti s poruchom vývoja reči síce nevedia nič povedať, ale ako chcú s vami byť, chcú si niečo nakresliť, chcú nejakým spôsobom komunikovať, ale nejde im to. Ale deti na spektre, keď aj rozprávajú, tak častokrát v niektorých prípadoch si ani nevšimnú, že v tej miestnosti ste len nejaký ako objekt. Čo je taká ako veľmi veľká zložitosť aj pre mňa, aj po tých rokoch, čo robím, sú traumatizované deti, ktoré by boli na spektre. Hej, to je taká ako veľká oblasť, ktorej vlastne málo kto rozumie, ešte celkovo to nie je popísané. To sú deti, ktoré prichádzajú s rôznymi symptómami, z rôznych okruhov, aj by tam bol autizmus, ale zároveň je tam nejaké ako naozaj veľké násilie, veľké zanedbávanie alebo sexuálne zneužívanie, že vtedy ako ideme na to veľmi opatrne a hovorím to aj z toho dôvodu, že potom samozrejme nielen diagnostika, ale aj tá intervencia a liečba je iná. Kauzálna terapia neexistuje, keďže ide o typológiu CNS, tak tam nemáme čo liečiť. Toto som našla taký obrázok, možno ste ho už videli. Keď sa snažíme intervenovať, tak najskôr by sme mali vlastne rozumieť tomu dieťaťu. Hej? Nemali by sme začať s intervenciami len preto, že tam niekde je napísané nejaké ABC, pretože každému tomu dieťaťu, ktoré príde s veľmi podobnými symptómami, vlastne môže spôsobovať problém niečo úplne iné. A my nemôžeme ako keby unifikovať tie naše riešenia, keď tá príčina je iná. Ja teda sa zaoberám potom liečbou komorbidných príznakov, čo je dôležité tiež povedať. Tak prejavy vlastne ďalších ťažkostí u neuroatypických sú tiež atypické a ich reakcie na medikáciu sú tiež atypické. To znamená, že to, čo funguje u neuroatypických, často u neuroatypických nefunguje. Čiže nie len, že majú ťažkosti vo veľkom stupni, ktoré potrebujú riešiť, ale potom dostanú liek, ktorý u nich vyvolá vedľajšie účinky, ktoré sa stávajú 1 z milióna. Alebo to proste nereaguje. Čiže je to také ako hrozne frustrujúce, hlavne pre nich, keď sa to úplne nedarí zvládnuť aj medikamentozne. Robíme, čo môžeme, my vlastne nemáme možnosť dopredu, to sa vlastne nedá vyšetriť ten mozog natoľko, aby sme vedeli, že áno, dám tento a tento liek a bude tam 100% úspešnosť. Určite vždy, keď sa zdá, že je tam významná senzorická dysregulácia, tak doporučujem aj senzomotorickú integráciu. Z tých intervencií vývinová hra, logopedická intervencia je dôležitá a psychoedukácia rodičov. A ja sa často cítim, možno, že to tam máme aj niekde napísané, ako taký case manager vlastne tých detí. Tým, že nie sú centra, alebo teda sú, ale tiež sú niekedy také ako piky, že kto k nám môže ísť a potrebuje ísť, alebo že už sa od nejakého veku my tomu nevenujeme. Skrátka, neexistuje inštitúcia, kde by tých ľudí vedela naozaj nasmerovať. Teraz potrebujete toto, deje sa s vašim dieťaťom toto, takto potrebujete s týmito inštitúciami spolupracovať v súvislosti so školou, že oni vlastne nevedia nič. Oni len vedia, že sú preťažení, už nevedia ďalej fungovať, že to dieťa má problém, nevedia, z ktorej strany to uchopiť, majú kopec rád, častokrát neuverených, vedú sa tým, čo môžu, ale vlastne im chýba nejaké ako vodítko. Naozaj case manažer, tak to majú v Čechách, tých centrách duševného zdravia, že ako keby že nejaký manažer toho, že dobre, teraz ste v tomto bode, ešte musíme dotiahnuť diagnostiku, aby sme vedeli nasadiť liečbu alebo vám povedať, že do akej školy, do akej škôlky, my musíme chápať, čo sa s tým dieťaťom deje. Hej, keď vidíme, že má extrémne problémy s jedením, do toho hnačky, zvracia, no tak ešte doplníme, ja neviem, metabolické vyšetrenie. Čiže častokrát som tam taký, ako že naozaj, dobre, tak teraz spravíme tento krok, potom tento, tak choďte tam a tam, hej, že to nie je ani len o samotnej tej liečbe, lebo ja ako psychiatr veľmi nemám čo liečiť, keď tam problém nie je, ale o tom, aby tí rodičia reálne vedeli, že čo robiť a nebolo by výsledkom len, že idú každého pol roka na delfinoterapiu za 6 000 eur a čakajú, že sa im vráti zdravé dieťa. Hej. Takže tá práca s ľuďmi na spektre vedie k zmierneniu intenzity a počtu príznakov, čo som spomenula, tak niekedy ako keby môžu vypadnúť z toho spektra. Je niekoľko štúdií, ktoré sa venujú štúdiu oxytocínu a potom mikrobiómu, pretože sa myslelo, zistili sa nejaké ako pozitívne korelácie, že by to mohlo súvisiť vôbec ten rozvoj autistickej symptomatológie s oxytocínom alebo potom s nejakým konkrétnym mikrobiómom, preto veľa detí užíva aj probiotika.
ale neplatí to u všetkých. Je to nejaké malé spektrum, malá časť a skôr to vychádza tak, že je to vlastne skupina autistov, napríklad tí, čo majú zmenený mikrobióm, že naozaj majú aj zmenený mikrobióm a my vieme, že tá os črevo-mozog je prepojená a keď je proste problém v čreve, ovplyvňuje to mozog, ovplyvňuje to prejavy, prežívanie. Ale nie je to prapríčina vlastne rozvoja tých autistických porúch. Takisto je to aj s tým oxytocínom. Keď to rodičia berú, že vidia, že im to naozaj akoby niečo prináša, tak ako prečo nie, vôbec s tým problém nemám. Ale stalo sa mi už aj to, že vlastne len tak sa skúšali rodičia vlastne nasadzovať v dobrej vôli probiotika svojim deťom a potom im to ako keby, že tak rozbilo mikrobióm, to nesprávne dať je probiotika, že sa z toho pol roka ako nevedeli dostať, že mali veľké meltdowny, že im odmietali jesť, že tým, že sú tak extrémne hypersenzitívni a tých prepojení je viac, tak sa im to podľa mňa aj ako celkom ľahko ublížiť. Ja mám 5 minút, dobre. A najčastejšie dôvody k medikácii u detí spás, poruchy spánku, oni vlastne majú dysreguláciu cirkadiárneho rytmu. Môžu spať od toho, že nemajú problém so spánkom, až po moment, kedy sa zobudia o polnoci o 1:00, potom už majú také, že som vyspatý na 4 hodiny a potom pokračujem v spánku. Čiže snažíme sa pracovať, liečiť spánok, veľmi často úzkosti z toho, že nerozumejú, hyperaktivita, psychosomatické problémy. Tie staršie deti, hlavne ktoré sú také ako funkčnejšie, často prichádzajú úzkostne depresívne v tom období puberty, keďže sa nevedia zaradiť, nevedia ten svoj vývinový krok naplniť, socializácia, sociálny pôrod, že mám tú svoju skupinu, im sa nedarí. Sú z toho depresívne, častokrát seba poškodzovanie, poruchy príjmu potravy a genderová dysfória, to je taký ako mix práve u detí s Aspergerovým syndromom, že tým, ako oni majú naozaj problém sa navnímať a navnímať ostatných, tak veľmi často vlastne majú poruchu identity, pretože oni sa nevedia identifikovať s ľuďmi v spoločnosti, ktorá je neurotypická. A niekedy si myslím, že ako idú k tomu, že si začnú byť presvedčení o tom, že teda sú v nesprávnom tele. Celkovo platí, že neuroatypickí jedinci častejšie trpia pridruženými problémami a je to aj istá predispozícia, pretože ten mozog je naozaj zmenený. Niekedy to môže byť jedinečnosť, môže to byť naozaj dar, ale v mnohých prípadoch je to skôr ako problém. Potreby od detskej psychiatrie pri jedincoch spás, tam som už spomenula tej case management, potvrdenie diagnózy pre vlastné účely, ale aj školy, úrady, pomoc pri zvládaní náročných situácií, prejavov alebo komorbidných porúch. Doporučujeme podporné študijné plány, IVPčka, sociálne voľno, edukujeme rodinu, pacienta aj školy. Už sa mi stalo, že som bola prednášať aj v škole. Robíme, čo môžeme, tak to poviem, že ten systém nie je funkčný, nie sme prepojení, táto konferencia je o prepájaní, to žiaľ veľmi úplne u nás nefunguje. To som si veľmi zažila, keď som nejaké obdobie pracovala v Čechách, že by sa mi tam ako veľmi odľahlo, lebo som vedela, že s čím kam koho posielať, ale na Slovensku si robíme veľa vecí proste sami na kolene, ako vieme a dúfame, že nebudeme mať z toho problém. Takže výzvy, čo nás čakajú, vytvorenie funkčného systému starostlivosti a podpory jedincov spás, pochopenie a prijatie spoločnosťou, aby sa vlastne nestávalo, že deti sú šikanované, trpia len preto, že sa narodili také, ako sa narodili. Taká detabuizácia autizmu, podpora rodičov a súrodencov, ktorí to majú extrémne náročné, že štát sa o nich nepostará, berú im všetky možné príspevky, ktoré sú smiešné, nemajú zariadenia nie len pre deti, ale teda čo je ich hlavná obava, že čo vlastne bude s tými deťmi, keď oni zomrú. Že čo s nimi bude, keďže nemáme sociálne zariadenia, kde by sa dôstojne, naozaj s láskou o tých ľudí niekto staral. A to bol, myslím, môj posledný slajd. Stihla som to. Ďakujem.